Futbalový štadión v Trsticiach naplnili v sobotu nielen milovníci nemeckých ovčiakov. Konala sa tam totiž oblastná výstava tohto plemena. Zúčastnení pyšne predstavili svojich štvornohých priateľov, ktorí po absolvovaní takýchto výstav môžu ísť do chovu. Oblastnú výstavu usporiadal kinologický klub Trstice pod záštitou Slovenskej únie chovateľov nemeckého ovčiaka. Výnimočná bola aj v doposiaľ najväčšom počte prihlásených psov. Je to druhá výstava v Trsticiach a členovia nášho klubu už organizujú štvrtú výstavu tohto druhu. Na dnešnej výstave prihlásených 84 zvierat, z toho 82 sa zúčastnilo. Prihlásení pochádzali z viacerých kútov Slovenska, Košíc, Dolného Kubína, ale aj Bardejova. Psi museli spĺňať viacero kritérií. Pes musí mať preukaz pôvodu, aby mohol byť zaradený do výstavy, a potom podľa kategórie. Napríklad dospelí, v kategórii dospelých už musia mať skúšky z výkonu. Niektorí prišli zo zvedavosti, iní pochytať skúsenosti. Súťaž však bola povinnosťou pre tých, ktorí chceli svojich psov dať do chovu. Som sa chcela pozrieť na tie psíky, ako tu súťažia. A je tu s nami aj náš psík Bena. Lebo potrebujeme výstavu do chovu. Aby mohla mať papierové šteniatka, tak potrebujeme výstavu. Rozhodca kritickým okom dozeral na prihlásených psov. Celkový vzhľad, typ, výraz, pohyb toho psa a celková pripravenosť na tú výstavu. Vidíte, že sú tu rôzne typy psov, aj čierne, aj vlkošedé, aj tzv. Pálené, komisár Rex v type. Oni aj anatomicky sú najlepšie stavaní. V závere výstavy bol odovzdaný pohár najkrajšiemu psovi. Kinologický klub Trstice sa zaoberá výcvikom viacerých plemien. Z každej kategórie je ocenený najlepšou známkou, čiže prvý je zaradený do tejto súťaže o najkrajšieho psa výstavy. Cvičíme aj psov bez preukazu pôvodu, čiže každý, kto má psa, má záujem cvičiť psa, sa môže prihlásiť do nášho klubu. Srdečne ich očakávame, hlavne mládež. Tá vraj o kinológiu nejaví veľký záujem. Láska k psom však zveľaďuje človeka, no nie len to. V niektorých prípadoch môže dokonca zachrániť život. Aj kvôli zdravotnému stavu. Viete, mal som problémy so srdiečkom a tým pádom mi odporúčili, že aby som nemeckého ovčiaka. A to bola ako moja srdcová záležitosť. Michaela Gálová, televízia KREA.